Bukovciach. Seruste, momentálne ma zaplietá moja láska. Je to pred všetkými ľuďmi. A v podstate máme tu stolik s oblečením, ale inak je to kadernícky salón. Rozdávame tu takéto plagatiky krásne, ale to už viete. Našich chalaniskov a dievčiska, jak rozdávajú letáky na Držkovej. Tak sa pozerajte. Sa snažia o 106. Neutrhnite sa. Neutrhnite sa od tej roboty. Ja, nie sú tu ľudia. Počkaj. Nie sú tu ľudia. Algi ukazuje predávacké schopnosti. Tepláky zadarmo! Máme po vystúpení, ja som si dal pivečko, dal som si aj gulášik, ale tuto moji kamaráti, moje lásky sa napchávajú gulášom. No nic sme zatiaľ nepredali, lebo všetko je predražené a vlastne tielko sme predali. Kamil z neho má 5%, ktoré nikdy v živote neuvidí. 2000 € za hosové dresy. Vydražilo sa 2000 € za hosové dresy Marcela a Mariana. To sú trošku drahšie. Ježiš, pozri sa na ňo tam vzadu. Ja zabijem ho tam. 2000 € za hosovcov dresy. Jak na kávu. Skoro. Je to v pohode. Kamil to všetko zacvakal. Nakladáme veci do auta už. Už sme zrušili stánok. A asi pred sekundou sem prišla taká staršia pani a že či sme predávali veci. A ja hovorím, že áno, mali by ste o niečo záujem. A ona taká, že či nemáme ponožky. Ja si myslel, že sme nejaký čínsky sekáč, alebo čo, aj predávame tu ponožky, rukavice. Bože môj, strašne som sa chcel začať smiať. A hovorím jej, že ponožky zatiaľ nie, ale môžem vám predať moje. No tak, pani, bolo asi zima, no, je tu už chladnejšie, ale ako, strašne ma to rozosmialo. No ponožky zatiaľ nemáme, ale tak onedlho snáď aj ponožky budeme vyrábať, Born to Trick. Čaute.